Vedeli ste, že sú medzi nami deti, ktoré sa netešia na prázdniny? A je to preto, že im rodičia nevedia zabezpečiť jeden teplý obed. Takisto sú medzi nami aj matky, samoživiteľky, ktoré sú ťažko choré, majú príjem 400 eur a ich nájom je 600-700 eur. A presne takýmto ľuďom pomáha Rado Dráb, ktorý je riaditeľ organizácie Sociálne bývanie. A keďže my podnikáme a súvisí to s bývaním, tak sme sa rozhodli túto nadáciu alebo organizáciu podporiť a za každú predanú nehnuteľnosť venujeme 100 eur. A keďže sme za prvý polrok tohto roku predali 34 nehnuteľností, tak venujeme presne 3400 eur a budeme venovať aj ďalej. Tak pán Dráb, ja by som vám chcel odovzdať tento šek a verím, že pomôže mnohým ľuďom, ktorých pomáhate a že to naozaj padne na úrodnú pôdu. Braňo, ďakujem vám veľmi pekne. Rovnako ďakujem aj všetkým klientom, či už súčasným alebo budúcim. Áno, tento dar je dar v pravý čas, tak ako ste povedali, deťom čas nepočká. Deti sa potrebujú nájsť dnes, aj tieto choré mamy, ktoré sa trápia a boja sa, kde budú bývať o týždeň, o 2, o 3, potrebujú pomoc práve dnes, takže je to pomoc pravú chvíľu a ďakujeme a Boh vám žehnaj. Ďakujeme aj my a budeme sa snažiť pomáhať, ako môžeme.